Máme hotovo. Ďakujem za príjemnú spoluprácu. Vaše dievčatá sú profičky. Aj ja som spokojná. Očakávala som viac problémov. No, teda. U vás je všetko tak zorganizované. Je. Zakladám si na tom. Tak moje číslo máte. Keby ste niečo potrebovali, pozvite sa. Dám vedieť. Čau. Majte sa. Tvoja odmena. Čo je? Nemohla by si to dať radšej Šimonovi a zariadiť, aby ma zase zachránil. Keď som pocítila jeho mužný stisk, tak sa mi otriasol celý život v základoch. Bože, tak vieš čo, tvoju odmenu si vezmem ja a tebe nechám romantické spomienky. No, tak to zase nie. Finančnú odmenu si zaslúžim. Nie, to bol kaskaderský výkon. No, ja idem. A ty s nami neoslaviš? Ale áno, len ide mi vina, takže začali bezo mňa. Myslím, že prežíva druhú kubertu. Ale boli sme dobré, nie? Ako hodnotíš ženskú akciu? Na jednotku. Myslím, že všetky si zaslúžime odmenu. A toto si tu zabudla, Nina? Nie. Tu si nechám ja. Páči sa mi.